Ahojte, čaute, volám sa Andrej a v tomto videoblogu z mobilu z Nokia E51 by som vám chcel povedať takto v maske, že veľmi rád nosím masky a všelijaké kostýmy na Halloween alebo na party. Málokedy mi niekto zadarmo dá nejakú masku alebo tak. Túto masku mi dal jeden známy kamarát z Popradu. Mi ju poslal postou. Ešte s takou jednou maskou. Keď s takú lepku. A veľmi by som chcel kostým Zora, len nemám na to a zadarmo mi nikto kostým Zora nedá kompletný. Veľmi rád pozerám filmy a seriály Zora. Strasne som mal rád seriál, v ktorom hral Durcan Reggae Zora. Aj ten opening z Nelka sa mi veľmi páčila. Alebo animovaný Zoro, Chronicles. To bolo tiež dobré, také animované. Tam bol tiež dobrý opening. Vlastne začiatočná z Nelka. Tak je to dosť zaujímavé. Ten zadarmo mi už nikto nič nedá. Čo sa týka kostýmu alebo tak. Rád nosím aj všelijaké plášte. Zhľadám aj také plášte ako sú z anime a manga. Akatsuki plášť z Naruta. Alebo masky, ktoré nosil Obito Uchiha. Alebo z Bleachu, holou masku. Alebo ešte aj plášť z Attack on Titan sa mi páči. Taký zelený. Len ani to mi nikto zadarmo nedá. A ja na to nemám financie, ani ma nikto nepodporí finančne. Preto ani videá neupravujem. Bo neviem ani hudbu, akú tam môžem dať, aby som neporušil autorské práva. A tak podobne. Ale to vás tiež nezaujíma. Aj to natáčam tie e-shopy všelijaké. S odkazmi pod videom. Párkrát mi niečo poslú zadarmo alebo tak, ale už dlho mi nikto nič neposlal. Zbieram aj samurajské meče, katany funkčné. Len tie sú veľmi drahé a na to nemám. Veľmi mám rád tieto filmové funkčné repliky. Zo seriálov a podobne. Ale aspoň masky alebo takéto veci by ma potešili. Uvidím, keď budem mať čas, ešte niečo natočím aj nejakou hudbou, ak neporuším autorské práva. Tak vám ďakujem, že ma podporujete a sledujete a odoberáte moje videá na YouTube. Tak to by asi bolo všetko z tohto môjho videovlogu v maske. Tak vám teda ďakujem a nech sa vám darí. Držte sa, ahojte, čaute, majte sa.